Hezký den vám všem. Ať už je ráno, odpoledne či večer, je tu magazín Travel Journal a já jsem moc ráda, že se díváte. Kanál HD Plus vám teď nabízí půlhodinový výlet do nitra Afriky. Společně navštívíme zemi, která se příliš často v prospektech či katalozích cestovních kanceláří neobjevuje. Přesto ale může mnohé nabídnout. Je to spousta historických památek, také některé gastronomické speciality, no ale nejvíc může nabídnout opravdu neobvyklých zážitků. Právě ty si ze Súdánu přivezl také náš dnešní host, což je nejenom cestovatelka a bývalá diplomatka, ale především dnes spisovatelka Emire Kidajer. Ahoj Emire, vítám tě u nás. Ahoj, ďakujem. O tobě se ví, že máš toulavé boty. Ty si procestovala prakticky celý arabský svět, také si vydala úspěšnou knížku Arabský svět, jiná planeta. My si dnes budeme povídat o Súdánu. Dá se říct, že svým způsobem Súdán také patří do toho arabského světa? Áno, Sudán je jedna z krajín, ktorá sa zaraďujú do arabského sveta, pretože práve Severný Sudán, ktorý bol predtým súčasť celého Sudánu, je v podstate arabský. Teda arabský a zároveň aj muslimský. Na druhej strane spadá zasa do Afriky, pretože Sudán je naozaj taká typická africká krajina. Keď človek príde do Chartumu, tak tam vidí typickú savanu v domce v africkom štýle, kúželovité strechy a tak ďalej. Takže naozaj spája sa tam aj africký duch, aj arabský duch a teda ešte aj historický duch, teda kúšický duch, pretože bájna krajina Kúš bola práve krajina Sudán. Já jsem lákala dnes diváky do nitra Afriky. Pojďme si říct, kde přesně Sudán leží. Takže Afrika, väčšina z nás vie, kde leží Egypt, takže Sudán je rovno pod ním a predtým, teda pred rozdelením Sudánu, ktoré sa udialo v magický termín 9.7.2011, teda vlastne už bude tomu rok, tak dovtedy bol Sudán najväčšou krajinou Afriky. Dnes je najväčšou krajinou Afriky Alžírsko a Sudán, tá severná časť, je štvrtou najväčšou krajinou. Když si vlastně tady budeme povídat třeba i o té politice, je Súdán důležitý z hlediska Afriky? Mají třeba sudánští, řekněme, vůdci své důležité slovo, své postavení v rámci Afriky? Určite z afrického hľadiska má Sudán oveľa dôležitejšie miesto alebo postavenie ako z hľadiska, povedzme, že globálneho alebo regionálneho, ak by sme hovorili o krajinách Blízkeho východu. Sudán je dnes krajina, ktorá stále ako keby troška dráždila, dá sa povedať, západný svet, a to teda kvôli svojmu režimu, ktorý je stále považovaný za fundamentalistický, ale sami Sudánci ho nazývajú ako mierny alebo umiernený fundamentalizmus. A ten fundamentalizmus, alebo vlastne všetky tieto islámske zložky, ktoré som zažívala v Sudáne, môžem povedať, že sú naozaj v tej miernejšej podobe, a pokiaľ ide o praktický život, tak určite Sudán sa nedá porovnávať napríklad so Saudskou Arábiou v tomto zmysle, teda keď hovoríme o ženách, ako by sa napríklad mohli obliekať a tlakom, povedzme, mužov, nie len voči ženám, a Jemenom. Takže tu na ten rozdiel medzi Sudánom a Saudskou Arábiou a Jemenom je zreteľný, a pritom Sudán z tohto hľadiska je úplne otvorená krajina. My tedy Sudán dnes přiblížíme třeba i pro případné turisty. Každopádně každou zemi tvoří nejenom hranice, ale především tedy obyvatele. Jací vůbec Sudánci jsou? Já si moc vlastně takového Sudánce neumím představit. Nedovedla bych ho nějak takhle spatra asi charakterizovat. Pokusila by ses o to? Pre mňa krajina vždy znamenajú ľudia. Ako krajina, keď sa ma niekto opýta, že ktorú mám rada, tak ja hodnotím podľa toho, akých ľudí som tam stretla, ako sa ku mne správali, a musím povedať, že Sudán patrí medzi moje najobľúbenejšie krajiny. Ako mám taký svoj rebríček aj arabských krajín, a teda figuruje na tých vrchných priečkách. Teraz momentálne tam je v súboji s Jemenom. ale to je vždycky záležitosť nejakého času, aj teda ako ja vnímam tieto krajiny. Ak by som teda mala scharakterizovať Sudáncov, ja by som ich nazvala, že sú to pokojní, mieromilovní ľudia, aj keď to možno troška znie
keď ma niekto počúva, pozerá a vyzná sa troška v politike arabských krajín a v teda Afriky takisto, tak vieme, že je tam stále napätie, ktoré dodnes prebieha momentálne teda medzi Sudánom a bývalou južnou časťou autonómiou, teda južným Sudánom dnes, ale v podstate tí ľudia skutočne, ak by tam do toho nebola zapletená politika, ktorá z môjho hľadiska nie je vždy iba produktom zo sudánskej kuchyne, tak to nazvem, tak Sudánci sú naozaj príjemní ľudia, ktorí vám otvoria srdce, ktorí nedobiedzajú. Ak by sme porovnávali napríklad s Egypťanmi, keď idete niekam na trh alebo do Maroka, tak ste poťahovaní za ruku, za lokeť a tak ďalej, ale v Sudáne je tam pritom väčší rozdiel v pokožke, vo farbe pokožky a pritom vás tam berú, nech sa páči, alebo jednoducho vás nechajú ísť po ulici a vy si hľadáte svůj objekt. Kolik vůbec Sudánců vlastně je a jakým jazykem se tam člověk domluví? Takže poďme na to. Sudáncov je momentálne, ak hovoríme o tej severnej časti, na ktorú máme dnes zamerané, je okolo 36 až 37 miliónov. Predtým táto krajina, teda pred rozdelením, mala nejakých 42-43 miliónov. To znamená, že tých 6-7 miliónov sa nachádza v Južnom Sudáne. No a oficiálnym jazykom Sudánu, Sudánskej republiky je arabčina. V Sudáne je spoločnosť zložená, alebo tradične zložená z rôznych kmeňov. A tieto kmene spomeniem napríklad dôležitý kmeň Bidža, ktorý sa nachádza na východnom pobreží a je to kmeň, ktorý prišiel ešte niekedy v stredoveku zo Saúdskej Arábie. Takže tento kmeň má najarabskejšie črty a takisto aj je to správanie, aj celý ráz teda spoločenského správania a náboženských hodnôt má podobných skôr Arabom a saúdským Arabom. Ale sú aj rôzne iné kmene, ktoré existujú, alebo teda pochádzajú z iných provincií ako Darfur alebo Kurdufán. No a tieto všetky kmene hovoria svojimi vlastnými jazykmi. Z lingvistického hľadiska by sme tieto jazyky mohli zaradiť skôr ku kúšickým jazykom. To je taká jazyková skupina v rámci afrických jazykov, alebo teda nílokúšickým, teda, ktoré sa nachádzajú pozdĺž Nílu. Já jsem měla možnost mluvit s některými cestovateli, kteří se vydali na takovou tu oblíbenou trasu od severu Afriky až k jihu. A většina z nich nemá na Sudán úplně příjemné vzpomínky, hlavně kvůli nepříjemnému písku. Aha. Poušť ta jim trošku znepříjemňovala tu jejich cestu. Každopádně z tvých fotek je jasné, že Sudán to vůbec není jenom poušť, ale je tam také hodně vláhy, jsou tam savany a je tam především taky Nil. Áno, je to krajina dvoch Nílov, bieleho a modrého, a práve v hlavnom meste Chartúme sa obidva Níly spájajú. A oni vtedy práve, kde sa spájajú, tak vytvárajú útvar, ktorý pripomína chobot slona, ktorý sa po arabsky povie Chartúm. Aha. Takže hlavné mesto Chartúm je chobot slona. Ano. Tak to jsme doma. Právě tady v těch zelenějších částech Sudánu, teď máme na obrázku zrovna poušť, což není úplně typické. A pyramidy. Ale právě v těch zelených částech, v těch bohatších, řekněme na vláhu, tak odtamtud se tedy vozí do Chartumu na tamní trhy všechno to nádherné ovoce, všechny ty grapefruity a mango. Áno, práve sme pri nich pristali, presne takto to vyzerá a naozaj v Sudáne, práve v Darfure, kde sú aj pohoria, kde naozaj prší, potom južnejšie provincie, teda ak hovoríme smerom na juh pod Chartúmom o Kosti, mesto Kosti a nižšie, alebo Kosti. Dochádzame tam do oblasti, kde sa pestujú manga. V Sudáne je vyše 72 mang. Úplne úžasné. Takže aj mimo sezóny tam prídete, tých druhov je úplne nespočetne veľa a sú veľmi chutné. Potom je tam veľa pomarančov, citrusových plodov, guáv, takisto grapefruity sú tam. Ja ich nazvem najlepšie grapefruity na svete, lebo mala som, áno, tu sú práve ružové.
jeden taký príbeh, ešte ten pán sa tu vyskytne, ale teda rovno ho spomeniem. Je to generálny honorárny konzul Slovenskej republiky v Sudáne, doktor Nasreddin Šulgami, u ktorého som bola na prvej návšteve. Vlastne po všetky, áno, tu je, takže vitaj. Po všetky návštevy v Sudáne a v prvé piatkové ráno o 6:00, teda piatok je sviatok, o 6:00 nás zobudil ráno a ešte sa potom vrátim, toto je typické sudánske oblečenie, ktoré má doktor Nasreddin Šulgami na sebe a vyzval nás, že ideme na trh. Takže o 6:00 ráno v piatok sme išli na trh a teda, že čo ideme kupovať. No a manželka Suzán povedala, dobre, tak kúpte grepy. Kúpte grepy a kúpte aj žlté melóny. No a my sme samozrejme poslúchli, lenže ja som zrazu videla, že Nasreddin berie mech. Najprv mi to nebolo zrejme, ale potom som došla na to, že prečo. A nakoniec my sme kúpili tých grepov 25 kilogramov, takže my sme išli z trhu, sme tam nakúpili, dali sme jeden mech s grepami, sme dali na táčky, lebo tak väčšinou sa chodieva v Sudáne na trhoch, takže jeden nosič s táčkami išiel s grepovým mechom a druhý nosič s táčkami išiel s mechom plným žltých melónov. Takže urobili sme nákup na celý týždeň a potom sme každé ráno pili grepovú šťavu na raňajky. Čili asi bych to nečekala, ale Sudán takový ráj pro frutariány a všechny vegany. Určite, nech sa páči, otvorené, pozrite sa, aká krásna zelenina. Je to všechno nádherně čerstvé, takže určitě takový trh v Sudánu, v Chartúmu bych si nenechala ujít. Když už bych byla přejedená všech těch laskovin a čerstvého ovoce a zeleniny, co dalšího bych mohla na takovém chartúmském trhu vidět? Na chartúmskom trhu, no tak ja mám tiež nejakú ukážku z chartúmskych trhov, ale dobre, ešte pozrieme sa, máme tu rôzne pochutiny. Vec, čo je práve za touto nádobkou, v ktorej je nabag, to je taká pochutina, kde je kôska, má to karamelovú chuť, taký ako keby oriešok a ovocie, sú arašidy, teda vlastne môžeme nazvať Sudán aj krajinou arašidov. Arašidy sa povedia doslova, že fúl Sudány, teda sudánsky bôb. A arašidy sa používajú v rôznom tvare, v rôznej úprave, napríklad ako varené arašidy. To som v živote netušila, že aj také niečo existuje. Arašidy sa potlčú na arašidové maslo. Áno. A používajú sa v rôznych šalátoch. Je to síce takto možno troška ťažké, ale keď sa to skombinuje s citrónom, keď sa to skombinuje ešte aj s baklažánovou pastou, s potlčeným baklažánom, je to delikatesa úplne výnimočná. Takže... A já vím, že ty píšeš kuchařku o tedy kuchyních arabského světa, čili Sudán tam bude mít určitě vyhraženou důležitou kapitolu. Áno, ten už tam má svoje miesto. Tak na to se budu těšit, tedy až ochutnám všechny ty sudánské boby, jak si správně označila, arašídy. Ale teď mě tady zajímá taky to, čím si skrášlená. Určite. Myslím si, že na svoje by si prišli aj ctiteľky šperkov, ale dokonca aj zelení, ale tí zasa v inom zmysle. Myslím ochranári prírody. Takže v Sudáne na trhoch nájdete napríklad rôzne šperky z ebenového dreva. Takže vidíme napríklad takýto náramok. Nájdete potom aj v rôzne šperky, či už náušnice, prstenia, takisto náramky, opasky z kosti bivolov, ktoré sú farbené, teda väčšinou taká, že bielo-čierna kombinácia alebo bielo-hnedá. Lenže nájdete tam napríklad aj topánky alebo kabelky z hadej kože a toto je naozaj pravá koža, to nie je žiaden genuine fake. A tu máme, mala by to byť leopardia koža, lenže tá je skutočne drahá, tu si nemôžu dovoliť mnohí. A takisto aj kožu z leoparda dnes nájsť na sudánskom trhu už je skôr rarita. Takže keďže je leopardia koža in, tak nosia väčšinou Sudánci alebo Chartúmci si radi kupujú takéto topánky, ktoré sú síce urobené z kravskej kože, ale zafarbené na leopardí vzor. Já když se řekne Súdán, hned si vybavím tu poušť, byť už vím, že to není tak úplně přesné a jediné to správné. To znamená také koráby pouště, tedy velbloudy. Dá se na takovém trhu třeba najít i nějaký výrobek z velblouda? Určite, že áno a nájdu sa napríklad aj topánky z ťavej kože. Ťava je veľmi vďačný objekt na všetko. Na všetko teda z ťavy sa dá zužitkovať, okrem teda tých topánok. Dá sa zužitkovať, jasné, že
koža, ktorá sa vyrába, alebo robia sa s nej stany, alebo to aj v minulosti sa robili takisto srsť, plsť, tkajú sa rôzne textilné výrobky. Využíva sa dokonca aj teda krv, šľachy, žalúdok, takisto sa dá využiť na úschovu vody a aj trus. Ťavý trus, pretože trus je výborná látka na zapálenie ohňa na púšti. A na takové poušti může být třeba i v noci pěkné chladno. No tak to určitě. A na sudánskej takisto. A ty velbloudi jsou opravdu nádherní. Krásný. Sudán býval tedy největší zemí celé Afriky, teče tam nádherný Nil, čili určitě to byla také trasa pro tehdejší karavany. Áno, aj dokonca dnes ešte stále pretrváva karavánová cesta. Volá sa dokonca Darba al-Arbaín, to znamená cesta 40 dní, ktorá začína ešte v Čade a potom prechádza niektorými časťami Sudánu a ide smerom hore, až sa dostáva teda vlastne popri Níle do Wadi Halfa, to je údolie, ktoré leží na severe Sudánu, už blízko k egyptským hraniciam a potom teda zavítame rovno až do Egypta a tam končí. Ale dokonca som sa dozvedela, že po takejto ceste, keď som išla teraz minulý rok naposledy, tak tu pozrite sa, číta peniaze. Taká ťava to vôbec nie je lacná záležitosť, ale teda môže stáť, ak to poviem teda minimálne 100 000 českých korún by asi vyšla. Čili nenabízeli tě za nějakého velblouda? Nie, určite už takéto časy aj prešli, teda minimálne v tejto časti Sudánu. Jakými dopravními prostředky se tedy Súdáňané nebo Sudánci přepravují? Keďže je Sudán krajinou Nílov, veľmi dôležitý prostriedok je práve aj loď. No, ďalším prostriedkom je samozrejme, že sú tam cesty, lenže v Sudáne cesty nie sú vybudované úplne všade, sú iba na hlavných chartúmskych trasách a potom na niektorých trasách mimo miest a niekde ešte aj v samotnom Chartúme sú cesty iba vyslovene udupané, teda či už pieskové alebo nejaké hlinové. Zaujímavé, že cesta, ktorá ide z Chartúmu do Port Sudánu, vybudovali ju. Môžeš si tipnúť kto? Neodvážujú sa ja som si 100% istá, že jeho meno poznáš. Dnes je neslávne známy. Usáma bin Laden. Tak toho by netypovala. Áno, takže on bol vtedy ešte šéfom stavebnej firmy a on býval istú dobu aj v Sudáne, v Chartúme a on vybudoval práve túto cestu. Takže tých celá táto trasa, ktorá dnes existuje, tak vďačia Sudánci Usámovi bin Ládinovi, že vôbec ju vybudoval. No ale tak vtedy ešte neboli s ním spojené ostatné aféry. Hlavní město Chartum se také může pyšnit jednou historickou raritou, a to sice první tramvají. Áno, presne tak a to sú práve tie zaujímavosti, čo by sme vôbec nečakali v Sudáne. Takže z celej Afriky práve v Chartúme premávala prvá električka, prvý tramvaj v Afrike a takisto Chartúm bol aj dejiskom parížských predpremiér, teda v predstavení divadelných a bolo to ešte niekedy v 50. rokoch minulého storočia. Takže Sudán niekedy bola otvorená liberálna krajina, až teda v roku 83 sa stalo, že jednej noci z jedného dňa na druhý, alebo v jednu noc doslova nahradil liberálny režim, islamský režim a práve vtedy zostali opité všetky ryby v Níle. Pretože všetok alkohol, ktorý bol dostupný v Sudáne, museli vyliať do Nílu a teda viaceré ryby to vraj neprežili. Já jsem taky v úvodu lákala naše diváky na to, že Sudán může nabídnout spoustu unikátních historických památek a s tím souvisí také velmi pěkná přezdívka, kterou ty si vymyslela pro Sudán. Sudán, krajina čiernych faraónov, áno. Čili vlastně ten severní Sudán, jak už si sama říkala, patřil v tom starověku vlastně k Egyptu. Čili můžeme tam najít i ty podobné pyramidy, které jsou dnes k vidění v Egyptě? Môžeme nájsť pyramídy, ale tie skôr pochádzajú, alebo začínajú pochádzať od 25. dynastie, vlastne ku ktorej potom aj patril faraón Taharka. To bol vlastne čierny faraón, ktorý sa narodil práve v oblasti južnejšie, alebo teda severne od Chartumu,
teda ak to dnes takto berieme. No a on sa dostal dokonca až do južného Egypta, kde viedol vojnu dokonca aj s asýrským kráľom Sancháribom. No a potom najprv síce ochránil aj Jeruzalem pred Asýrčanmi, ale nakoniec Sancharibovi podľahol a potom sa stiahol do Sudánu. Potom začali vznikať aj v Sudáne pyramídy, ale tie sú, toto nie sú sudánske pyramídy, to sú skôr hrobky v Dongole, ale tie pyramídy, ktoré sme tam videli predtým, sú menšie, sú štíhlejšie, presne áno, tu nás sú. A tieto dosahujú tak maximálne nejakých 12 až 15 metrov a zaujímavé na tom je, všimnite si, že niektoré majú odrazený vrchol. A môžu teda vďačiť za toto jednému talianskému dobrodruhovi, volal sa Ferlini, ktorý chodil s egyptskými vojskami a samozrejme chcel vyrabovať ešte to, čo zostalo. A nakoniec teda aj vraj niečo málo našiel, ale moc toho nebolo. Ale tu sú dve pyramídy a zaujímavé je, že prečo sú takto krásne rekonštruované. Keď som bola na prvej návšteve v Chartume, to bolo ešte v 99. roku, alebo teda Sudánu, tak som sa tam stretla s jedným nemeckým archeológom a architektom, doktorom Henkelom, ktorý tam pôsobil už 17. sezónu. Teraz síce už je mŕtvy, ako som tam bola naposledy, ale celá oblasť ho pozná a spomínal, že práve tieto dve pyramídy on si vymyslel jeden projekt, lebo chcel zachrániť, chcel rekonštruovať niektoré. A podarilo sa mu nalákať dve britské občianky, staré panie, ktoré sa rozhodli, že spravia v živote nejaký dobrý skutok. A teda poskytli peniaze práve na rekonštrukciu týchto dvoch pyramid. Takže to je výsledok dobrého skutku. Sú tedy přístupné tyhle pyramidy? Áno, sú prístupné, ale najprv si musíte získať povolenie v Chartume, ale to povolenie nehľadajte na ministerstve pamiatok, teda ono síce potom je, ale ono tam má, myslím, nápis, že ministerstvo vodných zdrojov. Takže niekedy je to troška také zvláštne, alebo napríklad pobyt sme si predĺžovali na ministerstve investícií. Ale to sú už také špecialitky, ktoré človek jednoducho musí prijať. To miestná záležitosť. Ty si naštěstí měla na místě takovou spojku, takového dobrého ducha, tedy honorárního konzula, ano, který ti určitě pomohl s tou orientací, nejenom co se týče trhu a právě vyřizování různých povolení. Co zajímavého ses dozvěděla o životě, vlastně jak se žije v Sudánu? Ja som veľmi vďačná doktorovi Nasreddinovi Šulgámimu, teda honorárnemu alebo generálnemu honorárnemu konzulovi teraz už Slovenskej republiky v Sudáne, ktorý je dokonca známy aj pre Čechov, pretože veľmi veľakrát pomohol práve aj českým občanom a rozprával mi veľmi zaujímavé histórie z toho, že čo sa stalo napríklad zo zmiešaných manželstiev. No a okrem iného mi otvoril aj priestor do svojej rodiny, takže tu ja trávim piatkové rána, ktoré sú úplne úžasné, kde sú vlastne také lukulské raňajky, pretože piatok to je vlastne islamská nedeľa a pred omšou, alebo teda pred ich modlitbou poludňajšou, tak treba ešte zájsť aj práve k jeho sestre, lebo to je taká tradícia, že ide do rodiny svojej sestry a tam sa schádzajú všetci bratia väčšinou. No a potom tam sa schádzajú aj rodiny, no a všetci tam raňajkujú spolu a úplne typické sudánske jedlá, takže to sú také špecialitky. No a práve tu nás honorárny konzul zavolal aj na piknik k lokalite Bieleho Nílu a my sme stáli my sme boli práve na jeho brehu a chcela som povedať to, že ako sa dejú zmeny v Sudáne. Nastávajú tak, teda je vývoj aj tam, ako aby sme si nemysleli, že ľudia sú niekde vyslovene iba zaostali. Všade sú aj zaostali ľudia, ale sú aj ľudia, ktorí sa už posúvajú, ktorí sú vzdelaní, ktorí študovali aj napríklad na Slovensku alebo v Československu, ale že akým spôsobom sa aj ten vývoj deje. Práve tu sme boli a sedeli sme a teraz vidíme, že Níl a ako umývajú autá. No jednoducho s autami prišli presne takto k Nílu, zaparkovali a nechali si umyť auto so saponátmi. Takže celý liter zobrali, vylial to do nádoby, zmiešal to, poumýval, krásne čisté auto bolo. A my sme práve sedeli presne tak, ako tu je táto fotografia. My sme tu sedeli a tu bola kaviareň. A pani varila čaj a kávu. A pani chcela
nám nabrať z vody a práve tadiaľto takto išla voda po prúde a ona nám išla práve zobrať tú vodu z prúdu a tam tie saponáty akurát prichádzali k nám, no a my sme už tak ako prevracali oči, že bože, ako tak toto snáď nie. Tak nakoniec sme ju presvedčili, že nech nám uvarí kávu z vody, ktorú sme vytiahli z auta. No ale práve táto záležitosť inšpirovala generálneho honorárneho konzula, ktorý vyštudoval poľnohospodárstvo v Nitre a potom ešte aj v potravinárstvo v Anglicku a robí vlastne ako aj v spotrebiteľskom klube a je mediálne známy. No a napísal veľký článok o znečistení a vlastne prístupe Sudáncov k svojmu vlastnému majetku alebo teda k prírodným krásam. A nakoniec ten jeho článok mal taký veľký ohlas, že chodieval veľmi často do rádia, vysvetľoval, čo treba robiť so životným prostredím. Takisto išiel aj k ministrovi životného prostredia a nakoniec teda sa dohodli, že budú urobené nejaké opatrenia a skutočne vyšiel zákon, minulý rok vyšiel v Sudáne na jeho podnet zákon, že nemôžu sa umývať žiadne autá v celom Sudáne v rieke. Áno, teda v Níle. Tak to je prístup a vidíme, že aj sa aplikuje dokonca. No ale teda ešte som chcela povedať, že prispieva aj k tomu, že českí archeológovia kopu v Sudáne a je tam teda jeden slovenský archeológ a práve u honorárneho konzula si nechávajú uskladniť všetky svoje lopaty, ano, nádobičko, presne tak. Tak milí posluchači a diváci samozřejmě, já věřím, že jsme vás teď navnadili k tomu se třeba popřemýšlet vůbec o tom se do Súdánu vypravit. Je to určitě nesmírně zajímavá země a já tedy moc děkuji Emíre Kidajer, cestovatelce a také spisovatelce za to, že nám tuhle krásnou zemi přiblížila. Moc děkuju. Děkujem. A s vámi se, milí diváci, budu těšit zase někdy příště. Na viděnou. Mějte se krásně.